oblasti audiovizuálneho priemyslu považujem za najvýraznejšiu alebo najvýznamnejšiu zručnosť kreativitu. A čo sa týka víziev, tak kreativita medze nepozná, takže ostáva už len tvoriť, tvoriť a tvoriť. Ja osobne považujem za veľmi dôležité zručnosti, ktoré sa nazývajú mäkké zručnosti a konkrétne komunikáciu, ale možno, ak by som to mala definovať vlastnými slovami, niečo ako zvedavosť. Zvedavosť, ktorá vás poháňa, ktorá vlastne vás ako keby núti zbierať nové poznatky, objavovať nové svety. Niečo, čo je veľmi dôležité potom aj v ďalšom rozvoji, lebo na základe toho, že vy chcete, máte dnes možnosti objaviť ďalšie poznatky. Takže zvedavosť v prvom rade, ale takisto ruka v ruke s komunikáciou, schopnosťou vcítiť sa do pozície druhých a vedieť s nimi nadviazať dialog. Dnes je ťažko povedať, čo je najdôležitejšie. Aj výskum, aj prax ukazuje, že čoraz dôležitejšia je schopnosť kriticky myslieť. A veľmi niekedy často sa prichytíme pri tom, že nehovoríme o tom, čo si pod tým konkrétne predstavujeme. A pre mňa je to asi schopnosť a ochota, najmä u dospelého, otvoriť sa tomu, že čo si myslím môže byť založené na nepodložených informáciách, že čo si myslím už nemusí byť platné a že je dosť nepohodlné a ťažké hľadať informácie, ktorými si opravím nejaký nesprávny pohľad na situáciu alebo na problém. A myslím, že týmto prístupom podporujeme aj ďalšie dôležité zručnosti, a to je vedieť nekonfliktne komunikovať, vedieť udržiavať si dobré vzťahy, pracovné alebo osobné, a byť otvorený poznaniu, hľadať v tom pravdu, vedieť priznať aj svoje slabé stránky a nehanbiť sa za ne a tým pádom vlastne sa aj udržiavať v takej psychickej pohode. Ale šla by som na to cestu kritické myslenie. Národná banka Slovenska považuje za kľúčovú zručnosť pre všetkých, pre deti aj pre dospelých, finančnú gramotnosť, teda schopnosť riadiť si svoje financie. Pre deti je to veľmi dôležité kvôli tomu, aby sa naučili ako byť dospelými, ako používať peniaze, aby vedeli, ako sa nezadlžiť a ako správne hospodáriť v domácnosti. No a pre dospelých v rámci celoživotného vzdelávania je to takisto pomerne dôležitá kľúčová kompetencia, pretože rozumieť svojim financiám znamená z hľadiska zamestnávateľa podporu zamestnanosti a z hľadiska zamestnanca znovu lepšie hospodárenie a zdravší nielen finančný život, ale šťastnejší a kvalitnejší život ako celok. Tak dneska padlo počas konferencie mnoho návrhov, ktoré zručnosti a ktoré schopnosti potrebujeme do budúcnosti pre svoj vlastný život. Môj názor je, že možno nie je zručnosť, je to možno postoj alebo schopnosť alebo otvorenosť mysle, je zručnosť stále sa učiť. Nezabúdať na to, že to najdôležitejšie, čo máme, tak je náš mozog a treba ho stále cvičiť, treba stále rozvíjať a nezanevieť na vzdelávanie. Vzdelávanie nekončí školou, vzdelávanie nekončí vysokou školou alebo strednou školou. Čiže to by bolo asi podľa môjho názoru najdôležitejšie, zachovať si schopnosť sa neustále rozvíjať, neustále sa vzdelávať. Zručnosti sú základom odborného vzdelávania, alebo získavanie zručností je základom odborného vzdelávania. Či už to tie jemné zručnosti, komunikácia s hosťom, komunikácia medzi ľuďmi, verbálna alebo neverbálna, alebo ostatné zručnosti, práca v oblasti praktickej prípravy. Na našej škole je to konkrétne práca v hotelovom a gastronomickom zariadení a zručnosti z pracovnej. Kariérové poradenstvo je pomoc alebo súbor techník a poradenstva pre klientov, pre ľudí, pre žiakov, pre študentov, ale v princípe pre ľudí v každom veku, ktorí sa rozhodujú na tej svojej odbornej ceste. Či už pri výbere školy, alebo pri zisťovaní svojich silných stránok, slabých stránok, ktoré ovplyvňujú našu spokojnosť v živote. V práci trávime veľkú časť svojho dňa a svojho života, preto je veľmi dôležité, aby to bolo zhodné s našimi hodnotami, zručnosťami, vedomosťami, aby sme boli v práci spokojní a obklopenými ľuďmi, ktorí sú podobní ako sme my.